Ahoj. Mám déjà vu. Po necelom mesiaci znova Čechy. Tentokrát Hradec Králové, Pardubice, audit na 3 dní. Idem deň skôr pozrieť švagrinku. Voláme Bejkoške. Čaute, tá Bejka. Áno. Som z Spišskej, idem k tebe. O 7 som v Hradci Králové. Som voľný o 8:30. No, tak by si prišiel potom, keď tak za mnou a môžeš počkať. OK, takže Dobre. že prídem a prejdeme sa. Dobre, Ďakujem, tak čau zatím. za málo, čau. Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Vlaku treba zdochnúť, ty kokos, to je neuveriteľné, nejde klima, milión ľudí, fuj, idem sa najesť, keď som hladný, som nervózny. Obec som sa, pomáha to, mám ešte pol hodinku času. ECčko do Prahy. Iba jednička, my železničiari asi nesme prvá trieda, dáme dvojku. Ten bude fajn. Čo? Na vyloženie dvoch? Že by? Tam to nie je. Alebo už to tam nie je. Napíš mi. Čo to je? No, klíma funguje. Jedete dál než do Ostravy na hlavní nádraží? Komerční příplatek máte? Nie. Toto je komerční vlak z Ostravy do Prahy. Příplatek stojí 160 korun, platí 2 dny. Jo? Veškeré vlaky Ostrava, Praha. Takže hotově, jo? Áno. Všechny vlaky Ostrava, Praha jsou komerční, jo? To znamená, že nejsou dotované. Dáte k nám? Jasné. Ideme na audit s kolegom pozrieť. Aha, jednou za rok? Tak no. Ďakujem. Na trojku chytro. Som tu. Je 7:30. Dáme fitko, to stíham. Ono, došiel som sem rýchlikom od Arrivy, že pravdepodobne na čierno. Trošku. Chcel som to aj zaplatiť, len keby som to našiel, co to nedal kúpiť. Správca nebol. Poznámka pod čiarou. Keď vám ChatGPT napíše, že ten rýchlik prevádzkujú České dráhy, čo by malo byť OK, pravce Česka. Tak to nemusí byť pravda. Potom príde divný vlak, kde je napísané Arriva, nie ČD a čo spravíš? Tak nastúpil som. Takže tým som chcel povedať, že overujte si informácie od chatu GPT. Je hlupak. Odpovie vám stále. Aj keby to malo byť sebemenšia hlúposť. Stále odpovie. Na budúce si dám bacha. Podľa Google Street. To malo byť tu niekde. Aj tu je kvakomat. Pozdravujem kvaka. Našli sme. Ideme na to.
Ja už som našiel park. Našiel som, ahoj. Díky. Čau. Čau. Aj, to je on. Ja pojdem. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobré ránko, takže noc v práci. Idem sa cvičiť o 8 na vlak do Pardubic. Máme nejakú výluku poprcha, tak uvidíme, čo z toho bude. Normálne to prší, asi z okna. Neuveriteľné. Bejka, ďakujem za 10. Servis jak v Interhoteli. Si super. Dnes hotel uvidíme, že aké tam to myslí. Porovnáme to s tým. 8 čakám mora. O 8:30 v Pardubici. Prší, dážnik nemám. No, krásne. Viete, prečo mám rád železničné stanice? Každý sa cítim jak doma. Pretože všade je východ. Predstavovalo by som si to zmeniť dažďom a menej mokrý. Ale mohlo to byť aj horšie, proti tomu, čo padalo v noci. Pršalo v noci. Takže to zváranie, no neviem. Ja by som u seba nechcel, že keď zváranie v takom počasí. Možno tam bude krajšie. Takže začíname v Pardubiciach. To znamená, že som sa tu presúval 8 hodín, že by som sa mohol ráno presúvať znova. Vidíme, jak to budú zvárať. Čau. Koukne, pak si... Protože ho používáme, jsou lidi, který... Myslím, že už jsem hodil. Navaráme manganovú srdcovku. Oni tam přiletí na žitek. To máš dobrý taký. Hej. Tak som si... Deň 2. Ideme dneska na kontrolu skladov. Včera sme boli na výluke jedných, druhých, tretích. Dávky, zvárači a čo ja viem čo všetko. Zasadu na monitor na zložení. Sme na námestí. Tu som nikdy nebol. Ani ja nie. Akože v Hradci som už bol. V týchto, tam okolo stanice sa... To je jasný, radosť takto jazdiť autom. Tak z Mercedesa asi to necítiš, v mojom by ti klepkali zuby. Počúvam, ale akože väčšinou Češi majú akože vymakané námestie, ale toto je... Aj také, hej. Keby som nechcel kúpiť dodávku, tak budúci rok také kúpim. Teraz sa budem chvíľku tváriť, že nekamerujem ten kostol. Krásne. Akože možno, že bolo to tam nestretné, auta to pokazali to absolútne. Aj.
Ako neviem, zatiaľ ma neoslabilo toto mesto, absolútne. Tam čo je vlastne, neviem, to je na tom obrázku. Poďme tam, zatiaľ nás nikto nevyhadzuje. Voda, alebo čo to je? Nikto nás nevyhadzuje. To je na pivovar to vyzerá, nie? Tam sú tie várne, áno. No. Bývale. A tu už je tá nejaká rieka, teraz neviem čo, Labe, alebo... Čiže tam sme sa chceli aj tak dostať, ne? Vlastne. Z nočného polmaratónu. No to ešte, ja som nebehal polmaratón, iba že v spánku. Ja tak večer o 9. bol štart, takže... A to kde bolo u vás? V Bratislave? Ale v lese. Ako v lesnom prostredí tam. S čelovkami. Taký, hej. No, však ja som prišiel o pol jednej v noci domov a o druhej... Tak som myslel, že spíva. Pivovárke na mesti. Nechodíš na pivo? Nechodím. Čo si za človeka? Plné kolesá, tie zadné napríklad. A ja som tam prišiel akože s nejakou favoritom, nejakým trapným, hej, s blatníkmi, hej, akože. No teraz holte sme. Ja hovorím, pardon, tak to už asi, no, už to je. Tu len tak? Nazar! Ty čo tu robíš? Ja som si ťa ani nevšimol, taká veľká myš. Pozri, aké potkany sú tu. Bober, kurva! Ja pierdolę! Na nich, oni na nás. Bober! Ahoj. Hej. Hej, no fakt. To sú všade. Všade ste. No čiže čo? Sú to glabe? To sú nutrie. Orlice? A tu labe a tu sa vlieva jedno do druhého. Do labe. No, orlice. A tu ďalej tečie labe, hej už? No už to už je labe. Pokračuje dál. Dokonca aj Vltavus hltne. Hej? Labe je labe. Labe ťahá až oné. Až do Nemecka, nie? Až do Severného mora. Severovýchod Slovenska. Hej, áno. Či sme mohli ubytovať do tohto hotela. Ja som máme pozeral, jak sme šli. Dúfal som, že nie. Také 90-ky na Širáve. To je taký skleník ako na Hružinove, taký trapný, taký... Tak aj škatula taká poskladané obyčajná. trošku. Tam som pískal. Tak hej, že to je... Prešov, Spišská, Košice, No Prešov Michalovce. má nový štadión, to si nemohol v tomto ešte pískať. Prešov? Prešov má nový štadión. Však Prešov má taký istý štadión, ako je basketbalová hala na Pasielku v Bratislave. Sú ľudia, ktorí si berú z minibaru, lebo to je pre nich. A sú ľudia, jak ja potom, ktorí nakupujú a do minibaru dokladajú. Potom vo vlaku sa ozvem, že som to zabudol. Idem do sprchy a spať, bo mám toho plné zuby. Toto je skvelé, jak v lietadle. Pránko. Posledný deň. Časy, papier zas. No, to je jedno. Dúfajme, že to zvládneme, že nepôjdem stade po tme. Takým ste prišli? Von. No. Žiaden aut, my to nechceme, nepotrebujeme. Za chvíľu príde roh. A tu je roh. Čatu. No.
Stihli sme všetko. Mal by som stihnúť aj normálny vlak domov, ale bol, stíham vlak. Tak ideme na to. Stanica Ratec. V krátkom prestrihu, dlhá cesta. Moja domov. Odtiaľ. Odjazd. Sieťka, že by sme nevypadli z jednej strany na druhú, pekná podlaha, všetko nové. Teraz sme boli tam niekde, tam zoplo a ideme. Počkám na vlak. Z tohto už vystúpim až na Slovensku. Dúfam, keď tam nebudú nejaké autobusy. Rýchlik domov a potom len na osobáčik. Už do Spišskej sa už dostanem aj peši. Dúfam, že nie peši.